Vianočný strom sa týčil vysoko nad námestím, nech môžu všetci v úžase obdivovať jeho krásu. Otiene červenej, modrej, žltej a zelenej sa vinuli okolo obrovského stromu ako farebný had. Svetielka vrhali tiene na prázdne budovy a osamelé ulice, ktoré ostali vyľudnené po tom, čo sa všetci zhromaždili pred týmto majestátnym úkazom. Deti pevne držali ruky svojich mamičiek a oteckov a s krivými zubami sa usmievali a tešili zo sviatočnej atmosféry. S veselými úsmevmi prišlo ďalšie prekvapenie. Z oblohy začal padať sneh a zahalovať ulice do čoraz hrubšej, žiarivo bielej prikryvky. Bol hustejší než jemná prehánka, no nie tak ako búrka. Deti s červenými lícami vyplazovali jazyky, pričom sa chichotali, ako sa im na nich roztápali snehové vločky. V tej chvíli, v tom krutom mraze sa zdalo, že sa svet točí len okolo stromu, ktorý stal pred nimi. V mestečku sa našli samozrejme aj takí, ktorí odmietli tráviť čas s ostatnými. Patrila medzi nich aj žena, ktorá bola oveľa spokojnejšia, keď nečine sedela v kresle a čakala na informácie o jej manželovi. Svojmu synovi povedala, že posledných pár dní strávil v práci a zo všetkých síl sa pred ním snažila zakryť skutočnosť, že zmizol. Po 4 dňoch jeho neprítomnosti dokázala len bezcielne civieť na statiku v televízii a zanedbávať vednúci vianočný stromček. V ruke ledva držala poloprázdnu fľašu vodky a keď začula jemné cupotanie nožičiek, inštinktívne ju skryla do tieňa vedľa seba. Pohľad jej padol na malého chlapca, ktorý vbehol do obývačky, mávajúc malou tyrkysovou dekou sem a tam. Mami! Jeho prenikavý hlas prerušil otupenosť, ktorú jej privodil alkohol. Spýtavo zamrmlala. Vo dverách stojí policajt. Vraj s tebou chce hovoriť. V tom okamihu jej omámenie alkoholom zmizlo. Spriamene sa usadila a so zúrivým hnevom v očiach na ňo pozrela. Ty si mu otvoril dvere? Chlapec na ňu chvíľu hľadel a potom sklopil zrak, len aby schytal facku. Ustúpil a so slzami v očiach si chytil bolavé líce. Vstala a prudko vydýchla. Povedala som ti, že ak bude niekto klopať, prídeš mi to najprv povedať. Podráždene vzdychla, vypotácala sa z obývačky a pridržiavala sa o stenu, aby udržala rovnováhu, kým príde k dverám. V pozadí počula, ako sa zo synovej izby nesie pesnička Snehuliak Frosty. Odohnala ho preč a otvorila dvere natoľko, aby jej bolo vidno tvár. Policajt stál v snehu, prsty mal zasunuté v pútkach na opasok a privítal ju s úsmevom. Jeho úsmev však narazil na jej hlboký zamračený pohľad. Čo to robíte tak neskoro? Vyprskla, pričom jej slová boli rozmazané alkoholom, následkom čoho policajtov výraz zakolísal. Váš manžel. Jeho hlas bol hlboký, no zároveň jemný ako jeho výraz. Zistili sme, kde by mohol byť. Jej pohľad sa okamžite zmenil. Podišla dozadu, nech môže otvoriť dvere. Než policajt vstúpil dnu, očistil si topánky na rohoške, zatiaľ čo do teplého domova vtrhol závan chladu. Žena za ním rýchlo zavrela dvere a striasla sa z chladného počasia. O pár opustených ulic nižšie sa v tmavých tieňoch domov a rozbitých lámp niečo vhýbalo. Neznámy muž kráčal tmou, ako by bola jeho domovom. Kapucňa na hlave ešte viac zakrývala tvár jeho útlej postavy. Kráčal pomaly, ako by si vychutnával mrazivý chlad, ktorý ho obklopoval, pričom jeho čierne topánky zanechávali stopy v tenkej vrstve snehu. Z jeho hrdla vychádzal jemný hlas, skôr šepot, osladený očarujúcim spevom.
avšak v jeho podtóne bola zreteľná zlomyselnosť. Pomalým tempom si pospevoval. Je to ten najkrajší čas v roku. V okolí sa nenachádzal nikto, kto by začul jeho očarujúci hlas, no zdalo sa, že si užíva samotu, ktorá ho obklopovala. Pod pazuchou držal veľkú kartónovú krabicu, chaoticky zabalenú do rôznych baliacich papierov. Z dolného rohu škatule kvapkala na sneh neznáma tekutina, ktorej farba bola v temnote nerozoznateľná. Keď priatelia ťa zavolajú, je to najšťastnejšie obdobie zo všetkých. Jeho tiché kroky s praskotom dopadali na zasnežený chodník, pričom sa držal čo najviac v tieni, pomaly sa približujúc k jednému z domov. Nakoniec zastal pred ponurou, mierne osvetlenou budovou a zdolal 3 betónové schody, zatiaľ čo si stále pospevoval. Je to ten najkrajší čas v roku. Položil krabicu na horný schod a upravil veľkú stužku na jej vrchu. Narovnal sa a jeho úsmev sa rozšíril od ucha k uchu, ako na jeho tvár dopadlo svetlo. Po celej dĺžke od pravého oka až po spodnú čelusť mal veľkú zubatú jazvu. Zdvihol zovretú päsť a niekoľkokrát zaklopal na dvere. Chvíľu čakal a potom sa rýchlo otočil, aby sa vrátil do tieňov skôr, než sa otvoria dvere. Žena opäť zaujala svoje miesto v polohovateľnom kresle. Pred ňou neisto stál dôstojník a vysvetľoval jej aktuálnu situáciu, zámerne ignorujúc zápach alkoholu z jej dychu a odvracal pohľad od jej napoli privretých očí. Žena presunula vodku za kreslo, pričom sa snažila počúvať, čo jej rozpráva. Pomaly prikývla. Takže ste našli auto. Policajt prikývol a venoval jej ďalší chabý úsmev. Áno, našli sme ho na okraji mesta, skryté medzi stromami. Odvrátil pohľad a zahľadil sa na vianočný stromček, ktorý pre nedostatok starostlivosti stratil väčšinu ihličia. Nevieme síce prečo práve tam, ani kam mohol váš manžel ujsť, no je to dobrý začiatok. Momentálne moji muži prehľadávajú okolie a hľadajú akékoľvek stopy. Žena v jeho slovách našla útechu. Predstava, že jej manžel v poriadku, bola príjemnejšia ako doterajšia neistota. Ako by napovel, malý chlapec takmer poskakujúc znovu behol do obývačky. Mami, niekto klopal. Žena sa s povzdychom napriamila. Tentoraz som dvere neotvoril, mami. Prisahám. Obišla svojho syna a prešla po chodbe s policajtom za chrbtom. Dvere najprv pootvorila na malú medzierku, aby zistila, či tam naozaj niekto je. Nikoho nevidela, iba veľký darček položený na prahu. So zdvihnutým obočím otvorila dvere a pozrela na rozličné baliace papiere, ktorými bola krabica oblepená. Policajt si darček podozrivo prezrel. Zmocnilo sa ho znepokojenie a s nervóznym úškrnom predstúpil. Nenechajte ma to otvoriť, pravdepodobne je to nejaký žartík. Vyšiel von a vytiahol odlamovací nôž, klakol na kolená a zhlboka sa nadýchol. Toto nebol žiadny tínedžerský žart. Už bol vo službe dosť dlho na to, aby vedel presne, o čo ide. S obozretnosťou stiahol stužku a odhodil ju nabok. Zatlačil čepel do baliaceho papiera a prerezal vrch krabice. Opatrne nožom ťahal po okrajoch, až kým sa mu nepodarilo ľahko otvoriť vrchnú časť. Keď to spravil, prudko sa odtiahol, zakrývajúci ústa, aby potlačil nutkanie zvracať. Obsah darčeka bol oveľa horší, než očakával. Žena so zvedavosťou nahliadla dnu. Jej tvár sa okamžite skrčila v šoku a vydala hrdelný výkrik,
ktorý sa niesol tmavou nočnou oblohou. Zrútila sa na stenu a pribehol k nej jej syn. Mami, čo sa deje? No ona neodpovedala, len padla na kolená a vzlikala s tvárou v rukách. Chlapec jej na plece položil malú ruku. Mami, Presunul sa, nech sa pozrie na obsah darčeka. Avšak policajt sa rýchlo postavil a zakryl chlapcové oči, priťahujúc ho naspäť. Zatiaľ čo s hrôzou pozoroval vnútro balíka. V krabici bola odseknutá hlava, od brady ponorená do vlastnej krvi. Mužové vlasy boli zalepené od tekutiny a jeho oči mal doširoka otvorené v šoku. Mal otvorené ústa a jeho tvár bola pokrytá reznými ranami a modrinami. Od jeho pravého oka cez líce až k spodnej čelusti sa tiahla hlboká jazva. Na hlave mal santovú čiapku pokrytú kvapkami krvi. Policajt odtlačil chlapca naspäť k jeho mame, ktorý ju objal so zmeteným výrazom na tvári. Dôstojník ledva stál na roztrasených nohách, držiac kus baliaceho papiera. Zdá sa, že legendy sú pravdivé. Hľadel na lístoček nalepený na baliacom papieri, na nehybný obrázok mávajúceho santu. Na lístočku stálo: Šťastnej rodinke od Siriusa Nightshadea. Som doma. Tak, to by sme mali vianočnú creepypastu. A ja dúfam, že vaše vianočné budú oveľa krajšie. Áno, nebol to zrovna najšťastnejší vianočný príbeh, ale tak je to creepypasta. Ja len dúfam, že ste kvôli nej neprišli o chuť k jedlu a užijete si štedrovečernú večeru. A najbližšie sa môžete tešiť na nejakú creepypastu po novom roku. A tak sa s vami lúčim. A ešte takto nakoniec. Ak by ste tu chceli ostať, možno si začuli, ako som bolo na pozadí počuť naspievanú pesničku. A bolo to tam trošku také schované, takže teraz si to môžete vypočuť celé, ak chcete. Áno, v slovenčine, takže ja sa ho nebudem čudovať, ak zmiznete. Ja to sem dávam len tak zo srandy. Tak to nakoniec. Takže ešte raz prajem veselé Vianoce. Je to ten najkrajší čas v roku. S deťmi spievajúcimi rolničky a každý ti hovorí, buďme veselí. Je to ten najkrajší čas v roku. Je to najšťastnejšie obdobie zo všetkých. S tými sviatočnými pozdravmi a veselými šťastnými stretnutiami, keď priatelia ťa zavolajú. Je to najšťastnejšie obdobie zo všetkých. Budú tu usporiadané večierky marshmallow na opekanie a koledovanie v snehu. Budú tu desivé príbehy a príbehy o sláve Vianoc pred dávnymi časmi. Je to ten najkrajší čas v roku. Bude tu toľko boskov pod e-mailom a žiariacich srdc. Keď sú si milovaní, je to ten najkrajší čas v roku. Bude tu množstvo boskov pod e-mailom a žiariacich srdc. Keď zamilovaní sú si blízko, je to ten najkrajší čas v roku. Bude množstvo boskov pod e-mailom a žiariacich srdc. Keď zamilovaní sú si blízko, je to ten najkrajší čas. Áno, ten najkrajší čas. O ten najkrajší čas v roku.